Ja by som za iných okolností bol tak potichučky doma so mojou ťažko chorou mamou a sestrou, ale v tejto chvíli môžem byť s vami v takomto naozaj spoločenstve Kristovom, čo je pre mňa potešenie. A to, že budem s nimi, to bude pokračovať potom, keď sa vrátim. Takže za toto pozvanie som rád, lebo si myslím, že tak nejako spoločne kráčame tou cestou, tak ako už aj pri tých dnešných textoch a slovách bolo jasné, cestou odpustenia. A je to náročná cesta, čo budem, čo budem nahovárať si, že ako to dokážeme. Odpustenie totiž je totiž vždy spojené a čím teda z tej druhej strany, povedzme, je ten problém alebo tá ťažkosť väčšia, tým to odpustenie sa si ponúka ťažšie. To môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že niekedy to trvá možno nielen mesiac, ale aj roky, pokiaľ sme schopní naozaj úprimne sa vzdať. Lebo keď si tak uvedomíte to slovo odpustenie, znamená naozaj niečoho sa pustiť od odísť, odpustiť, nenechať to v sebe ďalej pôsobiť. V starom zákone poznáme to, ako bolo vyjadrenie, keď ti niekto ublíži, čo máš spraviť. Oko za oko, zub za zub. A na to hovorí jeden autor, no tak ak by sme to mali brať vážne, tak za malý čas sme slepí a štrbaví. Je to taká tragikomédia, ale má pravdu, kto naozaj by z toho vyšiel výťazne. Ak by sme mali zobrať tie slova Biblie do slova, ale oni nie sú myslené do slova. Čítal som takú veľmi dobrú knihu o, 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 tóre, židovskej tóre, o úvahy nad tórou, som to už raz aj spomínal, keď som bol s vami. A tam ten významný rabín, veľmi dôležitý, veľmi významný, hovorí o tom, že to nie je ako keby sme mali, že čo, čo ty tebe, teda oko za oko, zub za zub, ale musíme si uvedomiť tú náhradu. Ak si mi spôsobil bolesť a utrpenie, tak nejakú náhradu musíš ponúknuť. To odpustenie sa práve aj toho týka. To není také nejaké stoické keep smiling, nie? Tak ja som tak nad že môžete mi robiť, čo chcete. Ja to už nejako neurazí. Skorej sa musím s vás smiať, nie? lebo aj takto niekedy býva. Však hlupák ma nemôže uraziť. Ale takto to nemôžeme my chápať v tom našom naozaj kresťanskom prežívaní lebo potom celý svet je čo hlúpy, však mnohí ľudia mi môžu ublížiť a teraz naozaj sa na to mám pozerať takými očami, že ja som tak nadvecou, ja som tak hrdý, taký silný jednoducho, že nikto mi nemôže ublížiť, nie, ublíženie bolí. Aj tie malé slova, ktoré vieme povedať, také tie štípavé, viete, že ako vedia niekedy zachytiť, ako niekto ten do vás pozná, vie trafiť, ak vám chce teda ublížiť aj obyčajným slovom, tu už to nehovorím ani o skutku. Takže to oko za oko zub za zub vysvetľuje ten rabin veľmi pekne, že treba si uvedomiť, že aj v tom bežnom civilnom živote, ak vám niekto spôsobí škodu, musí ju nahradiť. To odpustenie nespočíva v tom, že však mne to nevadí, ano, zničil si mi auto, alebo teda niečo si mi spôsobil, nejakoby dokonca ujmu na zdraví, ale mne to nevadí. Ublížil si mi, ale mne to nevadí. Čiže ja to sám vnímam, že vlastne tá náhrada sa týka, je spojená s odpustením. A konec koncov aj ten, kto spôsobí tú škodu alebo ublíži tomu druhému, vlastne si musí uvedomiť, že, že, takáto vážnosť je toho jeho skutku. Aby to bolo vyvážené. To, že vieme odpustiť, to neznamená, že ten druhý už nemusí nič urobiť. Niekedy, viete, že aj v tom katolíckom náboženstve sa hovorí, že vyspoveda sa a, že má, a už je to všetko vyriešené. Aké to je ľahké vyspovedať sa a už je to skutok zabudnutý. Nie, práve opäť a opäť je tam výzva, oprav to čo si poškodil, ak si niekomu napríklad, ak si niekoho ohováral, tak musíš sa to snažiť napraviť tým, že povedať, to som, to som povedal zle, to nie je pravda, ty to musíš vrátiť späť, čo nie je vždy ale ľahké. Niekedy naozaj v tom, v tom vzťahu, aj v tom, čo spravíme, sa tak, sa, tak ako si rozbije tá, tá situácia, že už ťažko ju môžeme nejako pozliepať. Ale potom treba hľadať inú náhradu, spôsob, ako sa to dá predsa, ako to predsa len chceme opraviť. A samozrejme, že lepšie je ísť z kratšej cesty ako z dlhšej. Možno takto to myslel aj Kristus. Možno, no tak, keď sa ho Peter pýta, pamätáte sa, či máme odpustiť až 7 krát. Samozrejme, že aj 7 je už dosť, nie? 7, a jež mu povie, nie 7, ale 77. Počítali ste už, či ste odpustili 77 krát. Vlastne Kristus mu povedal, že odpúšťať musí vždy ale tu sa nehybeme v priestore nejakých ťažkých previnení, znásilnení alebo dokonca vražd. Tu sa hybeme v tom naozaj obyčajnom živote, kde sa veľmi často stane, že si môžeme nejakým slovom, skutkom, pohľadom aj ublížiť. Ten druhý očakáva niečo inšie, ten partner alebo partnerka a my zareagujeme zbrklo. Koľkrat sa to stane, sa mi stalo tiež, že som, o to som nemusel povedať. To nie sú veľké veci. A z tohoto vedeť odísť, vedať prepáč, nakoniec to odpustenie v latinčine sa povie perdonare. A slovo dono znamená dar, teda ako keby sme darovali nový začiatok. A pardon, ktoré tiež pasuje k tomu odpusteniu, a perdonare pardon znamená prepáč. Čiže to je to, to vrátenie sa z kratšej cesty. Keď niečo aj povieme, Isté, možno zbrklo, možno toho, alebo niekedy aj môže to byť zlomyselné, ale že sa dohoda skôr je vrátiť, ako pokračovať ďalej. Lebo skutočne ako to, to nabalovanie zla je nebezpečné. A to odpustenie, na jednej strane si musíme uvedomiť, že tým robíme dobre sebe samým tiež, lebo sa vzdáme zlosti, zlomyselnosti. To je to, ako spomína onen Autor, že teda, ak by sme mali brať oko za oko, zub za zub, tak všetci sme slepí a štrbaví lebo každý z nás sa dopustí či už menšieho, chvála Bohu, ale niekedy aj väčšieho previdenia. A tak vrátiť sa z tejto, tejto cesty nám pomôže uvedomiť si stále, že potrebujeme aj my to odpustenie. Každý z nás už v tej situácii, možno čím sme starší, tým viacej si uvedomujeme, aké dôležité je pre nás práve to odpustenie. No a na jednej strane ale aj to si musíme uvedomiť, že to odpustenie... Nie je len také, ako keby sa stále vraciame späť a však odpúšťame si, odpúšťame a tých 77 krát znamená, že už nič, nemusíme zlepšovať, lebo tak do nekonečna si budeme odpúšťať. Možno to ostane len na slovách alebo na nejakých takýchto miernych skutkoch, tak o nič nejde. Ale nie, beda tomu, z koho pochádza pohoršenie, hovorí sám Kristus. Takže to nejako neznamená, že sme sa nemali zamyslieť nad sebou a hľadať spôsob, cestu. To prepač to nie je len také, akože vanutie vzduchu. Poviem prepač a tým je to všetko vyriešené. Ale aj si premyslieť spôsob, ako by som to mal ináč povedať, aby som neurazil, ako by som to mal ináč spraviť tiež, aby som vyšiel v ústate tomu druhému, ako to napravím. To všetko je odpustenie, ale samozrejme, ako som povedala, hlavne je to, aby sme sa my nedržali zla, lebo zlo sa nabaluje nielen beda z toho, z koho pochádza pohoršenie, ale je zrejme, že tu je aj to, aby sme nepokračovali v zlom. Nevráťte zlo zlým. A to tiež nie je jednoduché. A tak sa niekedy zdá, že odpustenie neznamená hneď nejaké obýmanie sa, nejaké veľké gesta, ako mne, to je, mne ti podávam ruku. Odpustenie je aj to, že nepokračujeme v zlom. Nesnažíme, keď nás niekto urazí, nenájdeme si ešte, ešte jedovatejšie slovo, lebo sa, tak, to, sa, tak, to, je ten problém, že sa tu naozaj nabaluje to zlo a nakoniec to môže vyvrcholiť až, až veľmi ťažkým zlým skutkom, čo sa niekedy aj v živote stáva. Preto nás tiež písmom Kristus upozorňuje, slnko hneď nezapadá nad vašim hnevom. Teda odpustíte si. A tomuto sa učiť už na tých malých, drobných skutkoch je veľmi cenné a dôležité, a dokonca by som povedal, že aj priateľnejšie. Naozaj z tej kratšej cesty sa nám ľahšie zíde, ako keď to necháme už potom nabub, nabobtnať, keď už je toho veľa. A nabali sa všeli, so všeličím, sami máte tú skúsenosť, že niekedy tá druhá situácia už ani, ani nie je spojená s tou prvou, ale my si už spojíme. Aha, tak aj včera si mi tak povedal, tak aj dnes a, a stále. A nie sú to ani súvislé veci, ale jednoducho, tým, že už máme ten vnútornú, tú vnútornú emóciu, že sme vnútorne už napätí, že sme už zlosní, že očakávame ten úder, tak sa spojí všetko so všetkým. Čiže v tomto zmysle, naozaj ísť cestou lásky, ako sme si aj pred chvíľou malou chvíľou spievali. Odpustenie, to je, to je vlastne aj úcta k sebe samému. To je vlastne ten Kristov duch, odpustenie. Že nepokračujem zlom, lebo zlo je nie je od Boha, ale od Diabla ako si pomsta naozaj nepatrí nám, nebo nepoznáme všetky súvislosti, nevieme, prečo sa to stalo. Ale ako na druhej strane, naozaj je to aj beda tomu, z koho poršenie pochádza a pokračuje. Čiže odpustenie ponúka tomu druhému šancu, to perdonáre, to dať dar nového začiatku, ale ako nevyužije, beda mu, ak sa toho nechytí ak si neuvedomí, že dostal novú možnosť, že zasa môže sa vrátiť na tú dobrú cestu, tak naozaj len tak si zaslúži si len Boží a možno až ťažký trest. Hovorí sa, že sú dva, dve veľké previnenia, ktoré Boh neodpúšťa. Viete, ktoré sú to? Spoliehať sa, že Boh mi všetko odpustí. Môžem robiť, čo chcem. Na druhej strane by som povedal, že logicky, logike takéhoto zmýšľania Boha nepotrebujem. Ak je ten Boh, taká moja predstava nejakého detka, ktorý len taký s úptou bradou dlhou bielou a kde si sedí ale len tak milostivo pozera na nás, to nie je to, čo, čo nám Kristus chce ponúknuť. Náboženstvo je živé. Naozaj to stretnutie s Kristom vidíme, že je plné emócií. To nie je Ježiš taký láskavý, ktorý len chodia každého hladka, nikomu nič nepovie, a naopak vidíme ho niekedy aj nahnevaného, ak sa veci nedejú tak, ako je Božia vôľa. A na druhej strane potom, ako takéto sklamanie sa, že všetko, Boh mi nič neodpustí. Čiže na, či, čiže na jednej strane, ako spolahnutie sa, všetko sa mi v živote odpustí, môže robiť, čo chcem. Alebo na druhej strane, nič mi Boh neodpustí. A, a viem, že v tomto príbehu, keď niekto takto pozera na Boha, tak sa stáva škrupulantom, lebo všetko musí dodržať. A to sa nedá. Práve tu je to odpustenie a milostredenstvo, ako keby ruka v ruke, že my tu nie sme ako tí dokonalí, ale, ale tí, ktorí kráčame a tou cestou sa aj potkneme, aj spravíme chybu, ale opäť a opäť sa máme postaviť. To slovo prepáč, alebo tá ponuka, alebo ďakujem, alebo všetko to, čo nám pomáha rásť a stávať sa lepšími, to je, to je, tá, to je práve to, čo je aj Božie. Čiže boh nie je nejaký, nejaký diktátor, ktorý len tak čaká, aby, nás, aby nám ukázal, zase si spravil chybu. To tak možno bývajú v nejakých prípadoch, takých tých nešťastných autoritárskych otcov, ktorí aké by chceli ukázať svoju veľkosť, veľkosť a svoju autoritu, alebo nie je takýto, taký, takýto typ otca, alebo takýto typ toho, ktorý je partnerom nášho života. A to ma aj teší. Som v mojom živote, isté, že čím dlhšie žijeme si a ja uvedomujem, ako ja potrebujem to Božie odpustenie, tú Božiu blízkosť, uvedomujem si, akoľko razy som sa dostal ďalej ako som, ako by bolo naozaj vhodné a múdre a sám som cítil, že to nie je cesta. A vedieť teda povedať, tak ako to robíme vlastne aj pri každej bohoslužbe, sa potichu tomu učíme. Odpúsť nám naše viny, spievame o láske. Za malú chvíľu sa budeme modliť tú modlitbu, ktorá na všetkých kresťanov spája. Odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame našim viníkom. Alebo našim dlžníkom sa tiež niekedy hovorí v niektorých, niektorých rečiach. A to je také zaujímavá modlitba, ak ste si tak uvedomili, že Boh nám odpustí do tej miery, do akej miery nájde v nás odpustenie máme, že sme takým akoby príkladom Bohu, ako má odpúšťať. To je až troška až, by som povedal, že nebezpečné. Mohlo by aj viacej odpustiť, ako odpúšťam ja. Lebo v podstate to Slovenia, tá staveta by mala znieť a odpúšť nám našej viny tak, ako aj my odpúšťame. Čiže do tej miery nám odpusti, ako aj my vieme odpustiť. chceme sa učiť od, od Boha tiež, od, aj od Krista odpustenie, ale to nie je bezbrehé odpúšťanie. Keď sa tak uvedomíte aj na kríži, Kristus hovorí, nie obidvom Lotrom, keď trpíte, to samé o sebe stačí. Budete so mnou ešte dnes v raji. Ale tomu, ktorý povie, prepač, ja som teda nežil tým životom, ale ty áno, ty si to nezaslúžiš, čo si zaslúžim ja. Ešte dnes budeš so mnou v raji. Čiže samotný problém, pred ktorým stojíme a ktorý neriešime, slova, ktoré nepovieme, to odpustenie, ktoré nedáme, ale to, to nie je ešte tým, tým znakom, že toto to stačí. Aj keby sme nepokračovali v tej zlosti. Ale vnútorne sa vedieť zdať zla. Nemať ani ten, ten úmysel zlý, nenechať sa vtiahnuť do nejakého nepokoja, do nejakej zlej emócie, do nejakej chuti, kde si aj, aj pomimo pohovárať, povedať zle o tom človeku, lebo aj on mi ublížil. Tak to je to, je to Kristové, to je to Božie. Iste sa tomu chceme učiť a pokračovať dennodenne, hovorí istý autor, že je to dlhodobý proces, možno taký dennodenný. Niektoré dni sú také fajná, sme ste šťastní, nič sa nedeje, ale to, to je taký stoicizmus. Na to som čítal, Aristoteles ako hovorí, áno, keď žiješ v peknej záhrade, okolo teba lietajú motýle, na stole máš pohár vychladeného vína, to sa ti je dobre byť spokojný a, a nič sa nedeje a tedy to je keep smiling. Ale keď máš ťažkosti, keď cítiš, že si není príjmaný, že tie druhé, ti si hovoria zlé slova, Tedy byť tým človekom, ktorý vie odpustiť, ktorý ostane kľudný. To je to ťažké. A to sa tak uvedomujeme aj my, keď niekedy chceme len vyhľadávať ten priestor pokoja. A každý, kto len nejakým spôsobom brnkol po tých našich emóciách, už sa mu chceme vyhnúť. Ale takto svet opäť nemôže stať. Čiže vedieť, mať tú odvahu byť v tom prostredí aj s ľuďmi, ktorí sú nám aj blízki, ale vedia niekedy povedať aj tie nevhodné slova a opäť a opäť sa snažiť posunúť to smerom naozaj k tomu, že, že chceme byť spolu. To zmysel aj tohto stretnutia, aj učiť sa byť spolu. Sme tu aj tiež rozdielni, ale chceme byť spolu správe, lebo si uvedomujeme, že je to Božie vedieť byť blízko a hľadať to, čo nás spája, čo nám pomáha byť tolerantný v tom dobrom zmysle, že vieme sa znášať, nerezignovať na seba, vytvoriť si nejaké vlastný priestor, do ktorého nevstupujte. Takže takto by som videl tiež aj ten môj život a usilujem sa o to. Nie je to ľahké, hovoril som, že som potreboval dlhé mesiace, možno aj, aj, niekoľko rokov, aby som si povedal, že nie, nechaj to tak. A život má svoj, svoju hodnotu, svoj zmysel. To, že niekto ťa nemá rád niekto ti, alebo ti chce ublížiť, to neznamená, že by si mal silou, mocou aj nejakým spôsobom sa vedieť, viede to vrátiť. Niekedy nám inšie neostáva len tomu zlému sa otočiť chrbtom a, ísť, a hľadať si svoju cestu, cestu pokoja. Aj to je odpustenie. Nepokračovať v zlom. A tak keď ma teraz Daniel pozval, aby som bol tu s vami na miesto neho, tak ako keby mi aj troška, keby nám troška ukázal aj tú cestu, že odpusteniu sa treba učiť aj tým, že sa vieme stíšiť. Všimnite si, stí, že v náboženstvách je tá doba pôstu, takého ako keby stíšenia sa, ale nie len v zmysle toho, že menej, menej rozprávame, ale aj stíšenia sa aj takého materiálneho, Pôst v zmysle aj toho jedla, opatrnosti tiež možno aj takisto aj tej ekonomickej. Hlavne dnešná doba je v tomto taká zaujímavá, dôležitá. Vidíte sami, že sa deje nejaká extrémna krivda. Mohli by sme povedať, čo nás to tu trápi. My sme tu na Slovensku. To, že desie je vojna a ľudia zomierajú, čo ja s tým môžem mať. Ale mať tú citlivosť, empatiu a nejakým vedieť spôsobom aj pomôcť tomu, možno aj, aj ekonomicky, materiálne, poslať nejaké svoje veci, alebo po, po, vedieť, vedieť mať aj ten, ten názor, že takto nemôže sa byť život medzi ľuďmi, ani, ani nie že v Európe, ani vo svete, to je tiež dôležité pre nás. Čiže mať už v sebe tú, tú myšlienku, tú silnú myšlienku o pokoji, o láske, lebo to je o Kristovi. Kristus nás prišiel naozaj opäť naučiť milovať vedie dokonca ponúknuť viac zo seba pre druhých ako pre seba samého. Takže keď sa vrátim späť, Daniel išiel sa stiažiť, išiel rozmýšľať, išiel aj, aj duchovne sa posilniť, aby potom nám to mohlo priniesť. A to je taká ponuka aj pre nás vedieť si vytvoriť takýto čas. Čas zamyslenia sa, nejakého takého spytovania svedomia, aby som mohol povedať, povedal som tie správne slova. Ak mám toho človeka rád, tak toto je ten môj, ten slovník, ktorý chcem používať. Keď si všimnete, aj Biblia má svoj slovník, ktorý je naozaj krásny, ktorý pozbudzuje, ktorý je o láske, o odpustení. A my by sme chceli byť ľudia Biblie, ľudia Krista. Kristus, ktorý ešte na kríži odpúšťa. To je pozvanie pre nás, aby sme v tom priestore tých ľudí, ktorí sú okolo nás, naozaj šírili pokoj, dobro, lásku. Amen.